Ahojte, poďte so mnou na nákupy bytových doplnkov. Musím dopredu povedať, že tieto nákupy boli naozaj už také, že väčšie a už sa teším, kedy sa toto celé skončí, lebo fakt ja som vošla do obchodu a nevedela som, kde mám skôr začať, fakt je toho, že veľa. Nejak som sa odpinkla vtedy s kuchynskými potrebami a tam som to celkom dosť zobrala, majú tam do širokú škálu veci do kuchyne za dobré ceny. A ešte taká súka, som mala všetko spísané, čo vlastne potrebujem. A aj tak som bola stratená, lebo človek, keď vôjde do týchto obchodov, stratíte hlavu a neviete, čo ani vlastne chcete. Tento raz som zobrala ale naozaj veci, ktoré potrebujem, aspoň z väčšej časti a môžete vidieť, že v Pepku majú veľmi pekné veci, funkčné veci do kuchyne. V tomto videu ešte uvidíte aj zábery z Isku a z Mobilixu a musím povedať, že Isk som si teraz veľmi obľúbila, majú tam krásne bytové doplnky, vankúše, mám tam veľmi rada aj ich kolekciu z kúpeľní, ktorú tiež za chvíľku uvidíte. Páči sa mi, že tu viete nájsť pekné, moderné, minimalistické doplnky, ktoré sú zároveň aj také artsy, ako je napríklad tento úterák, ktorý som si zobrala. Toto som napríklad nevedela, ale výskumajú aj takto rôzne papuče a župany, čo je tiež super. Veľmi sa mi páčila tá podložka vedľa, tá huňatá brombolcová, ale stala že 35 eur a to teda naozaj nepotrebujem. Vždy sa mi páčili tieto obrazy z Mobilixu, majú ich tam fakt krásne a to je všetko, bye!